Svetová banka varuje pred stratenou dekádou, ktorá má potenciál začať ešte tento rok. Jej najnovší článok varuje investorov pred spomaľovaním už aj tak prehriatej ekonomiky. A nie je to jediná inštitúcia, ktorá predpovedá zhoršujúcu sa situáciu na trhu. Predstavitelia bank, ako sú JP Morgan, Bank of America a Goldman Sachs, ktoré sú považované za tie najväčšie banky Ameriky, pripúšťajú nástup možnej recesie. Vo svojich earnings calloch priblížili hlavní predstavitelia práve týchto spoločností, že ľudia by sa mali pripraviť na recesiu. Zároveň index S&P 500, považovaný za ukazovateľa výkonnosti americkej ekonomiky, sa od svojho minuloročného pádu o viac ako 24% stále nevie dostať na pôvodné hodnoty. Index už dlhšiu dobu ťahá nahor 20 najväčších spoločností, a v tomto videu si priblížime, prečo to vnímam ako určitý problém. V tomto videu si povieme, prečo vysoko postavení bankári si myslia, že recesia je viac než pravdepodobná. Prejdeme si vyjadrenia Svetovej banky o klesajúcom trende na globálnych trhoch a aké akcie by sme v týchto obdobiach mali sledovať. Ale ešte predtým, ako sa pustíme na toto video, by som vás chcel poprosiť o váš like a odber na tento kanál, keďže spracovať toto video mi zabralo určitý čas. Ja už nebudem zdržiavať a my sa môžeme pustiť na video. Ahojte, moje meno je Stanislav Sentelík a ja vás vítam pri ďalšom investičnom videu. Svetová banka varuje pred stratenou dekádou, ktorá má potenciál začať ešte tento rok. Odvoláva sa na dva hlavné dôvody, ktoré túto skutočnosť môžu spôsobiť. A to je pandémia koronavírusu a ruská invázia na Ukrajinu. Oba tieto dôvody dopomohli k tomu, že mnoho okolitých ekonomík sveta zažíva pokles rastu ekonomiky, čo sa odráža aj na globálnej úrovni. Tieto dôvody by mohli viesť k tzv. Stratenej dekáde, ktorá by znamenala väčšiu chudobu a menej zdrojov bojovať proti vplyvom zmeny klímy. Ak ste o Svetovej banke ešte nepočuli, tak je špecializovanou inštitúciou Organizácie spojených národov, ktorá má nezávislé vedenie a štruktúru. Bola založená v roku 1944 45 krajinami, vrátane Česka a Slovenska. A ako si mnohí z vás možno myslia, pôvodne jej cieľom bola rekonštrukcia vojnou zničenej Európy a Japonska, ale v súčasnosti podporuje rozvojové snahy širokého okruhu krajín a patrí medzi najväčších poskytovateľov rozvojovej pomoci. Varovanie tejto banky prichádza v čase, kedy sa prekrývajú jednotlivé krízy medzi sebou, ako sú spomínaná pandémia, ktorá ochromila ekonomiky a systémy zdravotníctva, ruská invázia na Ukrajinu, ktorá narušila dodavateľsko-odberateľské reťazce a poškodila medzinárodné obchodné vzťahy. Hrozba zdlhavého prepadu, a teda stratenej dekády, sa zhoduje s novými príznakmi stresu vo finančnom systéme, keďže séria bankových kríz počnúc s Amerikou až Európou pomaly podkopáva ekonomický rast. Svetová banka vo svojej správe predpovedá, že priemerný rast ekonomík klesne v rokoch 2023 až 2030 na 30-ročné minimum v okolí 2,2%. To by bol prudký prepad z 3,5% ročne počas prvej dekády tohto storočia. Pokles však bude ešte výraznejší v rozvojových ekonomikách, ktoré v rokoch 2000 až 2010 rastli priemerným ročným tempom 6%. Táto miera rastu by mohla poklesnúť na 4%. Predstavitelia Svetovej banky uviedli, že zlatá éra rozvoja sa zrejme blíži ku koncu. Varujú, že tvorcovia ekonomík, a teda aj politici, budú musieť byť v týchto časoch kreatívnejší pri riešení globálnych víziev, a to bez toho, aby sa mohli spoliehať na rýchlu ekonomickú expanziu krajín, ako bola Čína, ktorá sa dlhodobo stala motorom celosvetového rastu. Úsilie centrálnych bank skrotiť infláciu zvyšovaním sadzieb vyvolalo nepokoje v bankovom sektore, čo viedlo k zlyhaniu Silicon Valley Bank v Amerike, ako aj záchrane Credit Suisse zo strany UBS. Predstavitelia Svetovej banky uviedli, že ak sa súčasné bankové turbulencie rozšíria aj do finančnej krízy a recesie, potom môžu byť prognozy globálneho rastu ešte slabšie, a to v dôsledku straty pracovných miest a investícií. Svetová banka nám totižto vraví, že ak sa ešte niečo pokazí v rámci tohto roka, tak to bude mať ďalekosiahlejšie následky a odrazí sa to aj na HDP jednotlivých ekonomík. Na druhú stranu predstavitelia amerických bank, ako sú JP Morgan, Goldman Sachs a Bank of America, čo sú považované za jednej z najväčších bank Ameriky, vidia nástup recesie o čosi jasnejšie. Netaja sa tým, že recesia v roku 2023 nastane. Na svojich earnings calloch to povedali veľmi jasne. Veď posúďte sami. We don't see the activity on the consumer side slowing at a pace that would indicate that, but we see, you know, commercial customers are being more careful and things like that, but it everything points to relatively
mild recession. People need to be prepared for the potential of higher rates for longer. If and when that happens, it will undress problems in the economy. While the forward trajectory is still unclear, we continue to be cautious about the economic outlook, and we are operating the firm such that we are well prepared in the event that the environment weakens further. Všetci títo vysoko postavení bankári pripúšťajú nástup recesie a výhľady na roky dopredu sú veľmi nejasné. Z ich earnings callov je zreteľné, že nepredpokladajú ekonomický rast v najbližšom období a varujú ľudí, aby boli pripravení, že vysoké sadzby tu s nami budú podstatne dlhší čas. Ak sa ale blížacej recesie nebojíte, dajte mi to vedieť lajkom po toto video, čím mi dáte najavo, že ste dostatočne pripravení. Takže na to nezabúdajte. Ak si to porovnáme s indexom S&P 500, ktorý reprezentuje 500 najväčších akciových titulov USA a používa sa taktiež ako ukazovateľ výkonnosti americkej ekonomiky, tak sa mu od posledného prepadu v roku 2022 značne nedarí dostať na predošlé hodnoty. To by nám mohlo indikovať, že trh je stále relatívne pod tlakom. V časoch napätia, keď tu máme vojnu na Ukrajine, rôzne výkyvy v cenách ropy, spôsobené hlavne Saudskou Arábiou, zvyšujúce sa napätie medzi Čínou a USA, pomalé odvracanie sa od hlavnej rezervnej meny okolitými štátmi, vysoké úrokové sadzby a ďalšie faktory, tak sa môže zdať, že trh bude nasledovať práve tento trend. Akciový index S&P 500 je však kvázi ťahaný nahor iba 20 akciovými titulmi. A to sú hlavne Apple, Amazon, Microsoft, Nvidia, Alphabet, Tesla, Meta a mohol by som pokračovať ďalej. Všetky tieto firmy sú technologické spoločnosti, a teda aj index je tvorený z viac ako 26% práve technologickými firmami. Ostatné spoločnosti, ktoré majú menšiu váhu v indexe, majú podstatne menšiu relevanciu oproti firmám ako sú Google alebo Apple. Tieto, nazvime ich malé spoločnosti, by v prípade náhleho poklesu veľkých technologických firiem neboli schopné index udržať na vyšších úrovniach, ako je to možné vidieť teraz. Ak by sa veľké technologické spoločnosti dostali do problémov, som presvedčený, že následný kolaps celého indexu by bol zapričinený práve týmito spoločnosťami. Malé spoločnosti, ktoré majú oproti týmto veľkým technologickým gigantom podstatne nižšiu trhovú kapitalizáciu, by pad indexu nevedeli ovplyvniť. A teda, ak by som to chcel zhrnúť, tak index S&P 500 držať na týchto hodnotách, ako ich vidíme momentálne, práve tieto veľké technologické spoločnosti. Ak by týmto spoločnosťam klesali zisky, nesplňali odhady analytikov a celkovo by sa im prestávalo dariť, som si viac než istý, že to zamáva aj s indexom ako celkom. Preto si čím ďalej, tým viac prestávam index S&P 500 idealizovať ako vhodného reprezentanta americkej ekonomiky. Všimať si pohyby na indexe S&P 500 mi už nedáva taký zmysel, ako tomu bolo v minulosti. Vo všeobecnosti sa dá povedať, že indexu S&P 500 sa bude dariť vtedy, keď sa bude dariť hlavne technologickému sektoru. Ak však v budúcnosti narazíme na nejakú technologickú firmu z tohto indexu, ktorá sa dostane do problémov, určite to výrazne zahýbe aj s celým indexom. Takže sme si už priblížili, ako vidí najbližšie mesiace Svetová banka, čo si myslia o recesii veľké americké banky a prečo index S&P 500 dostatočne nereflektuje aktuálnu situáciu na trhu. Čo potom ako investor mám robiť, aby som sa v tomto chaose na trhu vedel vyznať? Z pohľadu pasívneho investora, ku ktorému sa čiastočne radím aj ja, by mohlo byť jedno z odpovedí, že index sa z toho jedného dňa zotaví a netreba si z toho robiť hlavu. Najdôležitejšou vlastnosťou pri investovaní je dlhý investičný horizont. Čím dlhšie ostávate zainvestovaní na trhu, tým vyššiu šancu máte, že budete na konci svojho investičného obdobia v zisku. Ak si to porovnáme, ako sa darilo napríklad už spomínanému indexu S&P 500 za celú jeho existenciu, tak si môžeme všimnúť, že aj napriek takýmto výkyvom na trhu sa vedel z týchto otrasov pozviechať a pokračoval opäť k novým maximám. Dôležitú úlohu hrá v pasívnom investovaní aj diverzifikácia. A teda bolo by fajn mať uložený kapitál aj v iných trhoch, ako je samotný index S&P 500. Na druhú stranu, ak sa na trh pozeráme očami aktívneho investora, ktorý si do svojho portfólia vyberá konkrétne akciové tituly, otvára sa vám obdobie plné príležitosti. Ak stratená dekáda naozaj nastane, tak to môže byť skvelá šanca na dobré nákupy. V obdobiach, kedy trh ide do strany, je však veľmi dôležité si vyberať svoje akcie starostlivo. Ak si však nie ste dostatočne istí, ktoré akcie v týchto obdobiach nakúpiť, zameral by som sa na stabilné dividendové spoločnosti, ktoré vám vedia aj v prípade veľkých prepadov na trhu
zabezpečiť stabilnú dividendu. Príkladom dobrej dividendovej spoločnosti by mohli byť akcie Altrie, ktorá vypláca dividendu už viac ako 53 rokov a momentálne sa pohybuje s dividendovým výnosom okolo 8%. V prípade ich poklesu sú doinvestovania do týchto spoločností ešte žiaducejšie, čím si viete zvýšiť podiel v týchto spoločnostiach a tak navýšiť svoju dividendu. Zároveň je dôležité mať svoju stratégiu veľmi dobre premyslenú. Z pohľadu aktívneho investovania hrá diverzifikácia taktiež podstatnú rolu, preto odporúčam nemať všetky vajíčka v jednom košíku. Ak teda aj stratená dekáda nastane, bolo by fajn, ak by ste na to boli dostatočne pripravení. Už teraz by som znížil výdavky, ktoré nie sú potrebné a zameral by som sa na šetrenie a budovanie finančnej rezervy, ak ju ešte nemáte. Šťastie praje pripraveným a ja verím, že aj vy chcete byť pripravení. A týmto by som sa dostal aj na záver môjho videa. Dúfam, že ste sa niečo nové dozvedeli. Ak áno, budem rád za každý like a odber na tento kanál. My sa uvidíme v tomto videu, ktoré si pre vás pripravil algoritmus YouTube a ja sa s vami lúčim. Ahojte.